vás vítam u tohoto videa a dnes som sa rozhodla, že nechám Griffina rozhodovať o našom dni, tak poďme na to. Takže ako prvé musí Griffin rozhodnúť, či pôjdeme k vode alebo do lesa. Takže Griffin vybral, že ideme k vode, tak sa poďme pobaliť. Pri balení nechám Griffina rozhodovať o viacerých veciach a hneď ako prvé si môže vybrať, čo si oblečie. Ďalšia vec, o ktorej môže Griffin rozhodnúť, je, ktoré pamlsky so sebou zoberieme. Inak tieto pamlsky máme z yogis.sk a s kódom LEA4 máte zľavu na celý nákup. Ešte, aby sa Griffin pri tej vode nenudil, tak si môže vybrať nejakú hračku. Takže Griffin je už okúpaný, vybláznený a mám tu pre neho ďalšie rozhodovanie. Teraz ide rozhodovať, či pôjdeme do psej cukrárne, alebo si doma niečo upečieme. My ideme teda domov a som naozaj rada, že Griffin vybral pečenie, pretože je celý od blata a nemyslím si, že by ho takéhoto do tej cukrárne vôbec pustili. Chcela som Griffina nechať vybrať aj čo si dám na obed, no moc toho na výber nebolo, tak som si spravila šala. Keďže Griffin vybral, že dnes budeme piecť, tak som sa rozhodla, že urobíme psie mafiny. K oseným vločkám pridáme trochu vody. Potom k tomu pridám asi polovičku tvárohu. Poriadne zamiešam. Keďže aj do normálnych maffinov ide olej, tak do týchto psích som sa rozhodla dať ostropestricový olej od Yogis. Taktiež tam dáme jedno vajíčko. Určite tam môžete pridať aj nejakú konzervu alebo mäso, no ja som sa dnes rozhodla urobiť mrkvové. Mrkvu nastrúhame na čo najmenšie kúsky. Na strúhanú mrkvu pridáme kus vyšku. A teraz už len naplníme košičky. Pečieme na 200 stupňov približne 35 minút. Takto nejak vyzerajú upečené, no ešte im poďme urobiť polevu. Polevu urobíme tak, že vyšľaháme bielko a to potom rozmixujeme s tvarohom. Potom dáme do cukrárskeho vrecka a mafiny ozdobíme. Je 5 hodín, čo je čas, kedy Griffin dostáva večeru a tak ho čaká ďalšie rozhodovanie sa. Tentokrát medzi tým, či dostane na večeru barf alebo granule. Keďže si Griffin vybral na večeru barf, tak teraz idem do obchodu nakúpiť nejaké mäso alebo veci, čo na to budem potrebovať. Ja som už doma a idem skúsiť Griffinovi vykúzliť teda nejakú večeru. Celú večeru idem robiť do tejto soda pop misky.
Zatiaľ som tam dala kuracie krídelko, 2 kuracie krky a nejaké srdiečka. Akurát tam idem dať ovsené vločky, ktoré som predtým namočila do horúcej vody. Zatiaľ to vyzerá nejak takto, ešte mu tam idem dať nejaké doplnky. Toto je vápnik, ten sa dáva teda psíkom, čo sú na barfe, pretože v granuliach je už obsiahnutý a veľké množstvo vápnika nerobí psíkom dobre. Ďalej do jedla vždy pridávam pivovarské kvasnice, o ktorých som aj spísala celý príspevok na Instagrame, tak si ho môžete prečítať. Pridám aj kelpu, juku, spirulína a kokosový olej. Vyzerá to nejak takto. Bezpečnosť večere je asi takáto. Ešte sa mi nestalo, aby Griffin niečo nemal rád, no kuracie krídelka mu asi naozaj nechutia. A mrkvu tiež dnes nejak nechcel. Takže skončilo to asi tak, že mám len bordel v izbe. Prešla asi hodina, odkedy Griffin večeral, a tak som ho zobrala na prechádzku. A celý čas pôjdem za ním, tak som zvedavá, kam nás dovedie. Toto veľa ľudí o Griffinovi nevie, no on si na prechádzkach veľmi rád sadne na nejaké vyvýšené miesto a pozoruje, čo sa deje okolo neho. Tak myslím, že Griffin nás dnes na žiadne zaujímavé miesto už nezavedie. Dostali sme sa na cestu, ktorú veľmi dobre pozná, a tá cesta vedie k nám domov. Takže to je čas ukončiť toto video. Veľmi nás poteší like, komentár a taktiež môžete odoberať tento kanál. No a vidíme sa niekedy na budúce. Zatiaľ ahoj!